124 prítomných, 55 za návrh, 9 proti, 60 nehlasovalo. Pani poslankyne, páni poslanci, konštatujem, že Národná rada Slovenskej republiky navrhované uznesenie neschválila a tým nevyslovila dôveru vláde Slovenskej republiky. Pani poslankyne, páni poslanci, prerušujem rokovanie schôdze Národnej rady. Z poverenia predsedu zvolávam poslanecké grémium a poprosím všetkých pánov poslancov, aby na základe pokynov predsedov poslaneckých klubov, ale aj členov poslaneckého grémia rešpektovali ďalší návrh na pokračovanie rokovania tejto schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Pán predseda výboru, pán predseda poslaneckého klubu strany Smer Paška. Ďakujem pekne, pán podpredseda. Chcem len požiadať o odklad grémia na 30 minút. To znamená, aby sme sa stretli, je 20.13, o 10:45, ak je to možné. Súhlas s týmto Ďakujem návrhom. Pekne. Prerušujem rokovanie. Poslanecké grémium o 22.45. A na základe pokynov predsedov poslaneckých klubov sa dozviede, aký bude ďalší priebeh rokovania schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Vážené dámy, vážení páni, videli ste to na vlastné oči, žalostných 55 hlasov za dôveru vláde. To je naozaj výsledok, s ktorým asi